ešte ale ostáva dostatok času, aby sa rozlúskla práve táto otázka. Centrovaná lopta do 16-ky. Pavičková vála. Daniel Holzer, domáci dávajú prvý gól v 3. minúte zápasu. Slavia začína stretnutie naozaj s veľkým štýlom a na domácej pôde. 1-0. No a presne sa trafil Milan Škoda, ktorý skóroval aj v tom poslednom stretnutí. Domáca radosť z posledného stretnutia, tak už v 3. minúte na tom domácom štadióne v Edene. Naberá grády. No a Slavia si dnes teoreticky môže poistiť vynikajúci zápas toho posledného, respektíve vynikajúci dojem z toho posledného zápasu. Milan Škoda bol hráčom, ktorý hlavičkoval, vydral to tak, že Aldo Omar Páez skúšal z diaľky vystreliť smerom na bránu Jižího Pavlenku a videli ste, že v tom priestore pred malým vápnom spomínaného gólmana